že šťul. Jak sa ja strašne teším, lebo na týchto miestach budú festivaly. 5. júla Huncutko, 6. júla Vrbovské vetry. Ale pozor, Vrbovské vetry budú dospelé, 18 rokov. A preto sme sa spojili s Naturpakom, ktorý má tiež 18 rokov. A viete, čo tu budeme robiť? Budú tu separačné staničky. Budú tu aktivity pre deti, budú tu normálne, že prieci, budú sa tu hrať a toto všetko a konečné eko na Vrbovských vetroch a na festivale Huncutko 5. a 6. júla na týchto prenádherných miestach. Srdečne vás pozývame, priatelia. Čaute! A tuto budú preteky na konoch.